Ahojte, zdravím vás všetkých. A po dlhšej dobe musím sa smiať, lebo pár ľudí mi písalo, aj známi, že čo je s tebou, či žiješ, lebo to video asi som troška dramatizoval. Naposledy, ako nebola to sranda, môžem vám povedať, že to, keby ste videli, jak tá hlava vyzerala, tak je vôbec zázrak, že asi žijem. Ale dobre, kašľať na hlavu, hlava je zahojená, stehy sú vonku. A prečo nerobím videa? No, lebo píšu mi aj Nemci, aj kamuši zo Zahoria, že čo je s tebou. Neviem, kde mi hlava stojí. Fakt, neviem, kde mi hlava stojí. Mám aj hodne materiálu na kamere. Chcel som vám ukázať aj Siem Reap letisko nové, jak som odletal, jak to vyzerá. Tam nebolo ani nohy, celkom zaujímavé. A potom v Dubaji, tam to zase bolo preplnené. A stále sa obzerám, lebo stále to chodia roboši. A to vám asi ináč spravím také malé video sem. Toto je dobrý nápad. Toto vám ukážem troška, to letisko a tá cesta. A príde video. Príde zas niečo odtiaľto, príde niečo z okolia. Veľa roboty mám teraz. Rozbiehávam takú malú pekareň. Tak teraz som objednal stroj z Číny. Čakám, kedy príde do toho nejaké príslušenstvo. Kamoš teraz robí obrovský projekt na Pattaji, stavia tam rodinné domy, aj nejaké bytovky. Ten ma poprosil, že či by som mu s tým nepomohol, akože poprosil, no ne, že ma poprosil, ale on mi to hovoril a ja som sa viac menej aj tak sám ponúkol, že mu s tým pomôžem a že mu spravím na to nejakú reklamu. Takže keď niekto bude chceť kúpiť nejakú nehnuteľnosť na Pattaji, teraz budú rodinné domy. Každý jeden rodinný dom bude mať bazén, výhľad na more, pekný projekt. Neviem, tuším dokopy nejakých 120 domov sa bude staviať. Teraz v prvej etape tuším robia 30 domov, to je tá prvá etapa. Takže aj tomu sa troška venujem. No, proste neviem, kde mi hlava stojí. Ale, no hlava stojí. Ale žijem, už som zdravý, už som veselý, už máme dobrú náladu, takže videa prídu. Toto však, jak to vyzerá okolo mňa, však to som vám už minule tuším ukázal, neviem, či vás to zaujíma, spravíme odtiaľ nejaké video, prejdem celý komplex a ukážem vám, jak toto tu vyzerá, alebo spravím to teraz. No. Idem to troška obehnúť, aby ste to videli. A pošlem vám troška aj pár fotiek z toho projektu Pattaja. Hovorím, keď niekto bude chceť, máte záujem, ja si myslím, že teraz je ideálna príležitosť kúpiť nejakú nehnuteľnosť v Ázii, lebo však situácia v Európe myslím, že není bohu nejaká. Aj keď mňa to osobne to nezajíma, akože neberte to tak, že teraz ja som na niekoho strane, je to úplne jedno, jak to tam dopadne. Ja sa nebojím ani vojny, ani nič, takže mi to je jedno. Ale hovorím, že je teraz tá možnosť kúpiť nehnuteľnosť kúšček za Pattajou, nie je to priamo v Pattaji. To sa volá Bang Sarai, to je asi 10-15 minút za Pattajou. A dobre, však zatiaľ to je všetko. Som tu, som šťastný, som veselý, žijem a okomentujem to ešte počas videa a vidíme sa zasa o pár dní. Zatiaľ vám všetkým ďakujem, buďte šťastní, buďte zdraví a vidíme sa. Ahojte. No a toto sú fotky, čo zatiaľ mám, čo mi poslal z toho projektu. Robí sa teraz veľký showroom na Pattaji v centre, takže určite v blízkej budúcnosti toho príde viacej. Jak som hovoril, každý dom má svoj bazén. Výhľad na more bude len z poschodia, keď sa pôjde hore, z balkona.
Celý ten projekt vlastne vymyslel Japonec. Neviem, akože v jakom sú oni vzťahu, či to je kamoš alebo známy, to je jedno, však to je nepodstatné. Každopádne všetko je z kvalitných materiálov a všetko bude, sorry, tu mi akurát nejaké oznámenie došlo. A všetko bude z kvalitných materiálov a proste na ničom sa tam nešetrí. No však uvidíte, keď potom budem posielať ďalšie fotky a jak to pokračuje. Pokiaľ niekto bude mať zájem, hovorím, zavolajte mi. Tam jeho manželka robí právny servis, takže čo sa týka LVčka a všetko zmluvy a všetky týchto vecí, tak ona pomôže. No tu už teraz začína náš komplex. Dneska je to také troška pomiešané to video, lebo však som vám povedal, že troška niečo natočím aj z toho nášho bytu, jak to tu vyzerá, to okolie. Takže takto. To je náš bazén, však to je vidno. Ináč super lokalita, akože máme tu fakt, že kľud. Super susedia, všetko, akože úplne, že brutál. Je to od nášho penziónu troška ďalej. Toto som sa bavil s majiteľom, majiteľ ináč Rus, že mi to otvorí a spraví mi tam miesto na rybačku, aby som mohol chytať ryby. Takže úplne akože bomba. No, to akože ja si myslím, že super. Všetko, čo človek, nemôžem povedať, že čo človek potrebuje, ale všetko, čo by človek chcel. Vždy to ide lepšie, to je samozrejmosť, ale ja si myslím, že za tie peniaze není o čom tu naľavo dole. Schody, až nebezpečné. Neviem, prečo tam nedali nejaké zábradlie, ale však dobre. Tam sa ide do garáže. Tu je vchod do ďalšej budovy, tam sa ešte pracuje, tam vlastne sa chystá ten náš byt, ten sa ešte robí, no tak ja počítam ešte 2-3 týždne, kým bude hotový. Tuto doprava, no to mladý tam nenatočil, tam sa ide, a doprava sa ide do toho terajšieho bytu. Tuto je ďalšia možnosť ísť do garáže dole. No a tu sa ide spredu, tu sa ide vlastne na hlavu. No tak to vyzerá hlavná. No, tam vzadu takto rovno dozadu sa ide do mesta. Nejaké 3 minútky a ste vlastne v meste, takže nie je to žiadna tragédia. Mne sa to práve že ľúbi, že máme tu kľud a človek keď chce, tak je za chvíľku v meste. Toto je hlavný vchod, nápravo je recepcia. No a tu sa ide k bytom. No a toto je cesta zo Siem Reapu od nás z bytu na letisko. Cesta trvá nejakých 50 minút až hodinu. Cca podľa toho, koľko je. Aká je premávka, ale toto bolo akože super. Ja som išiel, neviem, tuším okolo 10. večer. Takže bolo super. Maybe when I come back we try to find some company. Toto je taký môj kamoš, taxikár, $40 pýta za tú cestu od nás bytu na letisko. Toto je vchod. Tuto akorát odozdávam kufor, no a tuto je to neuveriteľné, že to celé letisko sa mal pre seba. Tam nebol nikto
akože ja vôbec nerozumiem ani tomu, že Beautiful. Na čo to letisko postavili. But quiet, right? Very Lebo quiet priamo now, v yeah. Siem Reape, ako priamo, tu kde sme Where my, is all tak the odtiaľto tourists? Možno 2 minúty, akože fakt, že aj peši by som tam zašiel na to letisko, čo bolo predtým. A to zrušili a postavili toto nové. A to ani nechcem vedieť, čo to muselo stáť, lebo cestu celú prerobili, diaľnicu, túto samotnú budovu, no a vidíte. A takto je to skoro vždy, takže nepredstaviteľné. What is that? Starbucks? Oh, the Starbucks. Starbucks is everywhere in the world. All the way have Starbucks. Yeah. To je na vodu. Ja si to nikde neberiem, tú fľašku, lebo toľko vydržím bez vody tú chvíľečku, ale pekné stroje, no to som nevidel ani vo Viedni na letisku. No a jak vidíte, to letisko mám celé pre seba. Skoro to nikto není. Záchody brutál, čisté. No a toto je Siem Reap Bangkok, let, cca hodina. No a tiež pár ľudí to bolo. Veľký Boeing a prázdny. Thank you. Yeah, it's a gift for every person. Okay, thank you very much. No a už pristávame v Bangkoku. To je akože tento let. No a tuto už je troška väčšieho života na tomto letisku.
Tu som ešte natočil prvú triedu. It's okay? Pýtal letušky, či môžem, ale však oni povedia. Takže niekedy možno budem aj takto cestovať, ale však pár hodín, ja si myslím, že to není taká tragédia. Ináč, čo sa týka jedla a komfortu a všetkého, tak ja si myslím, že super. Hlavne ten Emirates, ako však ja nemôžem povedať nič. Všetky tie spoločnosti už sú dneska špičkové. Ja hlavne lietam buď Evair alebo s Emirátmi a musím povedať, že super, takže aj jedna aj druhá letecká spoločnosť. No toto už je Dubaj. Sorry, že sem tam to zapípa, lebo som si zabudol vypnúť zvonenie, takže sem tam tu niečo do toho pípa. No, Dubaj už, ja si myslím, že to už je iná liga. Hlavne keď to porovnávam s tým prvým letiskom, keď som štartoval v Siem Reape. A pritom, akože ja som ani nevedel, že toto je stará budova, lebo tá nová, tak tá je úplný brutál. To aj ten pán vlastne, čo nás prevádzal po letisku, mi povedal, že to už je ozaj jak nejaké nákupné centrum. Looks like a shopping mall. Yeah. And this is very old building. We have two different buildings, B and C, or B and A. It's the old one, this one. This one is the old one. They are making in 1975 this one. Oh, And we have two different buildings. There is a full. Then you enter, you feel like a shopping mall. This is a very famous tree, golden tree. looks very nice. No a týmto sa s vama lúčim, už ideme dole, pristáva sa už. A na konci ešte uvidíte veľká dilema, akože ja sa musím smiať, Rakúšania z toho robili veľkú dilemu, sa im zasekli kufre na pásy, tak som to zle natočil akurát, som to dal do normálneho formátu, nie na YouTube formát, ale však toľko uvidíte. Tak ešte bolo veselo pri konci na pásy a tak. Dobre, díky, že ste pozerali a vidíme sa zase v najbližších dňoch s novým videom. Ahojte, čaute, držte sa. So, schauen Sie bitte. 24 Kilo. Ja. Drauf steht Ihr Name.